Volám sa Kristián a som veterinár. Som Jana a striham, ale nie filmy, vlasy. Moje meno je Jaro a učím jogu. Som herečka a mám to v krvi. My name is Jamie, učím angličtinu. Ako malý som domov nosil stratených psov a mačky. A strihala som ich, ako prišlo. Tie babiky vyzerali jak väzenkyne. Výhoda, sloboda. Keď sa mi nechce, nestriham. Vďaka joge som precestoval skoro celý svet. Noví kamaráti, aj stretneš veľa famous people. To, že ma ľudia spoznávajú, to je výhoda. Najhoršie na mojej práci je... Booking my clients. Raz som si dohodla 2 baby naraz a musela som ich aj naraz strihať. Meškala som na zrušený casting. Celé zle. Najviac času strávim len telefonovaním a presúvaním termínov. Všetko mám na papierikoch, v notesoch, mailoch. Pomohlo by mi asi, keby mi všetci nepísali na mobil, ale niekde sa to zapísalo. Najlepšie samo. A ja by som dostal output, what, when, where. Niečo ako Microsoft Bookings? Office 365? To by mi ušetrilo veľa času. All in one place. Pomienky zapnúť. Super. Takže toto rieši objednávanie na všetky moje hodiny. Hotovo.